Repping, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always rep. Takže čaute ľudia, vítam toto videa a toto je Minecraft séria, epizóda 15 a vlastne sme skončili minule, som hral multiplayer s Mikim a minule sme boli u neho a čo si robili, ja neviem čo už. A trošku som aj ťažil, 7 levelov mám zatiaľ, som mal aj tých 15, tak ale to som minul na enchantovanie. Tak a chcem vám ukázať nové veci. Zombíka som počul. Chcem vám ukázať nové veci, tam to kido vidíte, odtiaľ sa dívam na tento dom. A tu som spravil také tieto, jak sa to volá, proste spravil som si tam také schody, ale ironové. Tu mám strom a takú záhradu som spravil okruhu. Dobre. Idem sa povedať dovnútra. Vidíte aj niečo? Dole sa nič nezmenilo, to práve že hore. Tu mám teda gauč, takto som sem dal glowstone. Tu som dal 4 hentie slaby. Tu som dal vlnu modrú, obraz, craftingy takto, koberec ako nie z tých kobercov, ale z blokov vlny. Crafting, tu to isté, tu mám kúpeľňu. Takže tu mám umývadlo, tu mám sprchu, tu mám záchod. A dneska som nebol v škole, lebo som bol chorý, ale som rád, že som zostal doma. Dobre, tu mám bazén. Aha, tam odtiaľ skáčem. To vám potom ukážem. No, tu som si spravil takto, také okrúhle. A idem vám ešte ukázať niečo. No, ešte som si... Kde to je? Tak to teda idem dole po schodoch. Potom vám ešte toto ukážem. Tak, idem dole. Ideme do výťahu. No, tu som spravil väčšie chodby, keby niečo. Tu som našiel jaskyňu, som ju aj prehľadal. Železo, to som nevyhrabal. Tak to idem hore. No, zavrame. A teda... Dneska by sme šli niečo robiť. Miesto si doberám. Takto snad. Bohate. A dneska by sme šli asi aj na tú už konečne. By sme sa šli pozrieť niekde. Asi aby sme si aj mohli teraz sa ísť pozrieť na to kido. No. Spravil vodu, tak budeme to skákať do toho. Skrášlim ešte dole. Tak. A ideme hore. No, pekný dom tam mám, že? Takto také veľké to tu mám. Ale už som toho dosť dokázal. Teraz dole. Zabadída! Dobre. Kaktus sa mi tu moc nepáči, ale vyrástli. Ja som ich mal iba 2 bloky. Tí stromy dosť vyrástli. A by som šiel teraz tým smerom. Dobre. Šli by sme na výpravu. Tak, dneska by som išiel niečo zaháňať. Uvidíme, čo bude na tej strane. Tu je voda. No. No, som si mal zobrať aj nejaké bloky. Tak.
tam ďalej. Keď tu bude tá džungla, nájdem tam. Čo som vravel. No ideme tým smerom, keď tam mám to kido. Lebo to je vidno, to mi aj pomáha. A rozmýšľal som, že si môžeme postaviť aj veš, alebo niečo. Ako... by sme hento išli tú veš teda stavať. No ale to by bolo ďalšie epizóde asi. Teraz možno si postavím aj obvod tej veže. Dobre, aby som povedal, naplním hunger. Ideme. Bež. Si spamätám prvú epizódu, čo som takto kopal, pamätáte? Pamätáte? Dobre, no. Dosť stačilo spomienok. No. Zoberieme si nejaké drevo a mohli by sme ísť stavať tú veš. Budeme aj streamovať. Vezmeme to. No a dole by mohol byť z cobblestone. Asi neviem. Mohla byť drevená. Ideme na to. To by som dal niekde tam. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz. O nie. 2, 3. Počkaj, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5 a 6. Takýto obvod. No. Tak. No. Nie. No, vezmeme. A teda obvod máme. Ešte som si chcel takto postaviť, aby som vedel. Ideme po ďalšie asi 2 staky. No. Prvý. To stačí jeden zatiaľ. Ideme. Ideme na to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Tu budú akoby tak dvere. Ešte jeden takto obvod by sme si mohli dať. Alebo celý stav už minúť. Tak. No dobre. Tak máme. Tak to by sme mali.
No dobre. No mohli by sme ísť tášku dostávať. Tu vežu, ako čo budeme zatiaľ robiť. No, 3 staky stačia. No, ideme na to. No, tak sem dáme. No. Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Neviem, asi tak 20 blokov vysoká bude. Tak, môže byť. Prepáčte, že dneska epizóda je bez Mikyho, tak ale nemohol prísť dneska. Mal hento toho vyššie na práci. A on si asi stáva dom a teraz ho nebudem vyrušovať. No a tá nová na tom serveri, čo bude, tak neviem, či sa ešte pripojí. Ale asi hej, lebo som jej povedal, že či nechce so mnou začať let's play. Ona, že hej. Tak ale zahambila povedať na kameru v tom dieli, čo som vám to hovoril, že čo som nehovoril, že ako sa voláš, povedz. No a ona zahambila to povedať. No. No, dostávame ten stack a ešte ten tretí do hento dominieme. No. No, tak. Môže byť. A chcem vám povedať, že budem aj streamovať. No, lebo to je najlepšie. A stiahnite si Eat Gaming. Je to fakt dobrá vecička, tam uvidíte všelijaké streamy naživo. Čo teraz akože, napríklad teraz, ja natočím aj tutoriál, ako to stiahnuť. No, a teda, už sa nám míňa aj stack toho. To akurát asi vidie, ja neviem. Ešte budú chýbať také dve. Alebo... Yeah.